Územie miestnej akčnej skupiny Dudváh sa s rozlohou 16 438,5 hektára a počtom obyvateľov 18 358 rozprestiera na Podunajskej nížine v Trnavskom samosprávnom kraji na území okresu Galanta. Mikroregión spája 12 obcí: obec Čierna Voda, Čierny Brod, Dolná Streda, Gáň, Kajal, Košúty, Malá Mača, Matúškovo, Mostová, Topolnica, Váhovce a Veľká Mača. Názov miestna akčná skupina Dudváh pochádza z rieky Dudváh, ktorá pretína viaceré členské obce občianskeho združenia miestnej akčnej skupiny Dudváh. Pre región je charakteristické aj poľnohospodárstvo, ktorému sa v tejto suchej a teplej oblasti darí. Je jednou z hlavných črt územia. Kultúrne pamiatky, prírodné danosti, tradícia pestovania obilnín, olejnín, ovocia a zeleniny sú hlavné oblasti, kde pracovití, podnikaví a tvoriví miestni ľudia realizujú svoje činnosti. Značka Regionálny produkt Malodunajsko-Galantsko, štilizovaná do tvaru mlynského kolesa, symbolizuje poľnohospodársky ráz regiónov, kde pestovanie obilia a mlynárske remeslo na miestnych vodných tokoch boli úzko späté a v území mali svoju tradíciu. Na území bolo v minulosti vybudovaných najviac vodných mlynov na Slovensku. Preto mlynské koleso charakterizuje históriu, tradičnosť a kultúru našich predkov. Penzión a reštaurácia Toldy vznikli po rozsiahlej rekonštrukcii 220 rokov starej budovy, ktorá v minulosti slúžila ako hostinec. Pivnica pod penziónom patrila rodine Esterháziovcov a podľa historických listín sa v nej každú nedeľu čapovalo pivo. 18 rokov je našou prioritou nielen široká škála jedál tradičných pre tento región, ale hlavne kvalita osvedčených dobrôt. V letných mesiacoch je otvorená záhradná reštaurácia v štýle vidieckého domu, kde nechýba stará pec a studňa, v ktorej sa chladí pivo pre hostí. Stredisko vzdelávania a oddychu Event Hotel Kaskády sa nachádza pri vodnom diele Kráľová, kde sú rôzne možnosti na rekreáciu a oddych. Pre našich návštevníkov je pripravených 67 izieb a chutné tradičné jedlá v reštaurácii. Náš hotel ponúka niekoľko športových ihrísk: tenis, futbal, basketbal, plážový volejbal a minigolf, zapožičiavanie bicyklov a kolieskových korčúľ na 5 kilometrov dlhú korunu hrádze. Hotelové priestory možno využiť na organizovanie rôznych typov stretnutí, napríklad na školenia, konferencie, ale aj na rodinné oslavy. Súčasťou areálu je aj wellness. Naším zákazníkom ponúkame chutné jedlá domácej kuchyne od roku 1996, kedy sme otvorili brány našej reštaurácie Vén Diofa.
Reštauráciu doplňa penzión, ktorý poskytuje ubytovanie v 11 izbách a 5 apartmánoch. Okrem ubytovacích a stravovacích služieb ponúkame možnosti rybolovu, jazdy na koni a ukážkového záhradníctva. V areáli máme detské ihrisko, malé futbalové ihrisko a zapožičiavame aj bicykle. Na našej skromnej, ale peknej záhrade ponúkame možnosť vonkajšej grilovačky, varenia v kotlíku s možnosťou táboráku. Regionálna značka Malodunajsko-Galantsko zahŕňa územie a produkty z regiónov miestnej akčnej skupiny Dudváh a miestnej akčnej skupiny Stará Čierna Voda.